Vážení prítomní, vítam vás na tomto už tradičnom podujatí, ktoré organizujeme už po šiestý krát. Pomenovali sme ho Čarovianoc a organizáciu nesie na svojich pleciach kultúrno-umelecký spolok Vladimíra Miča. Je čas adventu, čo chvíľa sú tu Vianoce, najkrajšie a najočakávanejšie sviatky roka. Iste mi dáte za pravdu, že teraz je tá pravá chvíľa trošku sa zastaviť v tomto uponáhlenom svete, zamyslieť sa, načrieť do svojho vnútra a nechať zaznieť aj svojmu vnútornému hlasu. Na Vianoce meknú aj žulové skaly, otvárajú sa aj železné brány, pokojujú zámky, padnú srdcia a smejú sa. Čo im to žiari odrazu inak? Polená pod nohami plameňom lásky, prebásnené hreju a čas ich zaskril mrazivom vete obloka. Len rečku uzlo, kto to šipol čarovným prútikom? Kto? Odpoveď na túto otázku nechám vo vás zasnieť. Vítam vás ešte raz a prajem vám príjemné pohodlie a túto prvú adventnú nedeľu. Trošku by som vás chcel ozrejmiť toto všetko a prečítať taký jeden krásny text o advente. Nie je toto z histórie, ale o histórii bude čítať Hanka Legiňová. A ja by som vám chcel prečítať jeden krásny text, lebo dnes nemáme žiadnych hostí, nemáme spevokoly, nemáme nič, iba sme my tu sami. Teda, ale dobre nám bude. Ospravedlili sa nám spevácky chor z Evanjelickej cirkvi z Nového Sadu kvôli tomu, že v štvrtok mi zavolali, že ochoreli. Bolo dohodný, predsa nedáme si uísť toto krásne obdobie a teda chcem vám toto dobre, ešte prečítať. Dobre, že nebývame v Novom Sade. Advent znamená prichádzanie, či presnejšie prítomnosť, alebo jednoducho čakanie na príchod čohosi, čo dá zmysel nám i svetu, v ktorom žijeme. Známe Becketovej hre Čakanie na Godota všetci čakajú. Herci, diváci čakajú. Prvé, druhé, tretie dejstvo. No, Godot nepríde. To je náš problém. Všetci čakáme, no nič neprichádza. Narodíme sa. Bolo nám dané bremeno bytia. Vieme, že sme. Čo s tým? Od malička čakáme. Čakáme, že sa stane niečo veľké, čo ospravedlní námahu nášho každodenného utrpenia. No život je procesom umierania, sledom neodvratných sklamaní. Mučí nás nenaplniteľná túžba. Tak o tom píše básnik Lauren Mott. To, že sme nešťastní, nám nahovárajú naše túžby. Pretože túžba sa vždy túži nachádzať v stave, v ktorom sa nenachádza. A keď ten stav dosiahne, tak túži po inom stave. Človek je čakajúci tvor. Vždy hľadí za horizont. K tomu nás odkazuje advent. Pán Lasica, slovenský herec, má pesničku o túžbe, ktorá k nemu chodí každý večer a nevie sa jej zbaviť. Spieva, že noc je krátka ako úzečka, ale túžba dlhá ako priamka, ustavične od neho čosi tranká. Odmeral tú túžbu presne, je nekonečná. Vianoce sú odpoveďou na to čakanie, duchovnou odpoveďou. Historicky totiž Vianoce uchopiť nevieme. Veď ani nevieme, kedy sa Kristus narodil. Vieme, že tu bol a odvtedy tajomným spôsobom stále je a osvetľuje zmysel našich osudov. Godot nepríde, ale prišlo dieťa. Do času sa prelomila večnosť, do konečného nekonečná. Advent je časom prípravy. Mali by sme si v ňom pripomenúť,
že najväčšou úlohou človeka je celým životom odpovedať na otázku, prečo som tu? Prečo si tu ty? Aký je zmysel toho, že jestvuje, že existuje vesmír? Ako žiť, aby sme ten zmysel naplnili? Počas štyroch adventných nediel postupne zapalujeme štyri sviece. Ak chcete v absurdite života čakať na zmysel, musíte zapalovať malé svetlá cnosti. Prvá svieca symbolizuje otvorenosť. Potrebujeme sa otvoriť tajomstvu, ktoré nás presahuje. Máme však strach. To, čo je nad nami, predsa nemôžeme kontrolovať. Ak sa však chceme stretnúť s Bohom, musíte mať odvahu otvoriť svoju málosť nekonečnému, vložiť svoju kvapku do prameňa, z ktorého všetko vyteká. Druhá svieca symbolizuje bdelosť. O bdelosti hovoria naše rozprávky. Kto si príde v noci do zámku zabíjať, či ničiť záhradu, vždy vtedy, keď strážca zaspí. Keď prestaneme bdieť, začneme byť ovládaní cudzou silou, strácame vnútorný život a slobodu. Tretia svieca symbolizuje trpezlivosť. Je potrebné vydržať ťažké chvíle, uniesť utrpenie. Kto nie je pripravený uniesť utrpenie, prehráva. Musí sa vzdať svojej cesty. Francúzsky sociológ Julien Lipovský tvrdí, že v západnej civilizácii vymrel étos obetavosti. Nikto vraj nie je ochotný obetovať osobné záujmy pre spoločné dobro. To mimochodom súvisí aj s deťmi a s rodinou. Prijať dieťa predsa znamená rozhodnúť sa pre celoživotnú obetavosť. Možno preto západ pomaly vymiera. Posledná svieca symbolizuje smelosť. K tomu všetkému potrebujeme odvahu. Odvahu k otvorenosti, odvahu trpieť, odvahu bdieť, nenechať sa unášať, ale kráčať proti prúdu malatnej prúzodnej prázdnoty. Toľko odo mňa. A teraz by som poprosil Anku Reginovú. Trochu z histórie adventu. Začiatky adventu siahajú do 4. storočia, kedy sa oslavoval určitý počet adventných nediel, 2 až 6. Až pápež Gregor Veľký stanovil adventný čas na 4 týždne. Adventné obdobie, teda ľudstvo, oslavuje už od 7. storočia nášho letopočtu. Začína sa 4 nedelie pred štedrým dňom a práve na štedrý deň končí. Advent sa začína prvou adventnou nedeľou, teda nedeľou medzi 27. novembrom a 3. decembrom a končí sa po západe slnka na štedrý deň. Zároveň je to začiatok liturgického nového roka. Nový rok, teda my, kresťania, oslavujeme na prvú adventnú nedeľu. Nakoľko advent sa vyznačuje dvojakým očakávaním, narodenie a druhý príchod, preto je aj rozdelený na dve časti, kde 17. december tvorí hranicu tohto rozdelenia. Prvá časť adventu do 17. decembra dáva dôraz na očakávanie druhého príchodu Krista a druhá časť je prípravou veriacich na stretnutie s Kristom pri jasliach. Klasickým symbolom adventného obdobia je adventný veniec. V našich krajinách nie je možno tak rozšírený ako napríklad v Spojených štátoch amerických. Tam sa adventným vencom ozdobujú dvere domov. Tento symbol sa do užívania dostal podstatne neskôr ako samotné oslavy adventného obdobia. Prvá zmienka o ňom pochádza až z 19. storočia, presnejšie z roku 1838 z Hamburgu, kedy teológ Johann Heinrich Wichern zavesil veniec na dvere sirotinca. Pod vencom bola pokladnička na milodary pre opustené deti. Wichern pripevnil každý deň na veniec jednu sviečku.
Dnes sa na adventných vencoch používajú len 4 sviečky. Horeli 4 sviečky na adventnom venci tak ticho, že bolo počuť, ako sviečky začali horieť. Prvá sviečka vzdychla a povedala: Volám sa Mier. Moje svetlo síce svieti, ale ľudia žiaden mier nedodržujú. Jej svetielko bolo čím ďalej, tým menšie, až úplne zhaslo. Svetlo druhej sviečky zakmitalo a sviečka povedala: Volám sa Viera. Som ale zbytočná, pretože ľudstvo nechce o Bohu nič vedieť. Nemá teda cenu, aby som svietila. Prievan zavial miestnosťou a druhá sviečka zhasla. Ticho a smutne sa k slovu prihlásila tretia sviečka. Volám sa Láska. Už nemám silu, aby som horela. Ľudia ma odstavili na stranu. Vidia len sami seba a žiadne iné, ktoré by mali mať rady. A s posledným záchvelom zhaslo i toto svetlo. V tom vošlo do miestnosti dieťa, pozrelo sa na sviečky a povedalo: Vy musíte predsa svietiť. A skoro začalo plakať. V tom sa dostala k slovu aj štvrtá sviečka a povedala: Neboj sa, kým ja svietim, môžeme aj ostatné sviečky zapáliť. Volám sa Nádej. Zapálilo dieťa od tej sviečky zápalku a rozsvietilo znovu ostatné sviečky. No samozrejme. Vidím ťa, Pane, v každej tichej piesni, kde slovo silne teba velebí. Vidím ťa, Pane, v každej mojej tiesni, si spása moja tu i na nebi. Prosím ťa, Pane, rozšíri ruky svoje na svet tento veľký, plný neresti. Prosím ťa, povzbuď hľadať pokoj, lásku v neverných srdciach bez ti milosti. Ďakujem, Pane, za každý deň s tebou, opora si istá tým, čo ťa vzývajú. Ďakujem, Pane, za všetko mi dané i pre zbožných ľudí, ktorí tvoj príchod čakajú. Ďakujem. By som poprosil sestru Máriu Slávikovú, aby sa prihovorila. Neviem, či si budeš ty držať sama mikrofón, alebo... Ja prečítam vianočnú pozvánku, ktorú už viac si poznáme, ale je priliehavá za túto príležitosť, takže... Vianočná pozvánka. Ako dobre vieš, moje narodeniny sa blížia. Každý rok sa koná oslava na moju počesť, a myslím si, že tak bude aj tento rok. Počas týchto dní veľa ľudí nakupuje darčeky. Rozhlas a televízia vo svojich reklamách na každom kroku upozorňujú svet na moje blížiace sa narodeniny. Je krásne vedieť, že najmenej raz ročne si niektorí ľudia na mňa spomenú. Ako iste vieš, oslava mojich narodenín začala už pred mnohými rokmi. Spočiatku ľudia chápali a boli vďační za všetko, čo som pre nich urobil. Teraz sa zdá, že nik už nepozná skutočný dôvod oslav. Rodiny a priatelia sú spolu, zabávajú sa, ale nepoznajú význam oslav. Spomínam si, že aj vlani bola usporiadaná takáto slávnosť na moju počesť. Slávnostná tabuľa bola plná delikates, ovocia a rôznych maškrv.
Výzdoba bola v skutku fantastická a všetko to doplňali nádherne zabalené darčeky. Chceš však niečo vedieť? Bol som oslávenec, ale nebol som pozvaný. Keď prišiel deň narodenín, prišiel som, ale nechali ma vonku pred zabuchnutými dverami. A ja som tak veľmi chcel byť s nimi. Popravde neprekvapilo ma to, pretože v posledných rokoch všetci predo mnou zatvárajú dvere. Nepozvaný, ale predsa som sa rozhodol potichučky vojsť. Postavil som sa nebadane do rohu miestnosti a sledoval som. Všetci jedli, pili, podaktorí aj opití, rozprávali oplzlé vtipy a nesmierne sa na všetkom bavili. A najviac, keď do miestnosti vstúpil veľký tučný muž, oblečený v červenom s dlhou bielou bradou. Vyzeral ako opitý, sadol si do kresla a všetky deti sa rozbehali k nemu kričiac: Dedo Mráz, Dedo Mráz, ako by táto oslava bola na jeho počesť. O polnoci sa všetci začali objímať. Tak som roztvoril svoju náruč, čakajúc, koho by som objal. A vieš čo? Nikto ma neprišiel objať. Ľudia si začali rozdávať darčeky, otvárali ich, plní očakávania. Keď už boli všetky otvorené, nesmelo som sa obzrel, či tam snáď nebude aspoň jeden aj pre mňa. Veď ako by si sa cítil ty, keby na tvojich narodeninách boli obdarovaní všetci okrem teba oslávenca? Vtedy som pochopil, že som nechcený, nepozvaný a preto som rýchle odišiel. Každý rok sa sviatok mojich narodenín zhoršuje. Ľudia pamätajú len na jedlo, pitie, zábavu, ale na mňa ako si zabúdajú. Bol by som rád, keby si mi tieto Vianoce dovolil vstúpiť do tvojho života. Potešilo by ma, keby si uznal skutočnosť, že pred vyše 2000 rokmi som prišiel dobrovoľne na tento svet obetovať svoj život na kríži, aby som ťa zachránil. Dnes jediné, čo chcem, je, aby si tomu veril celým svojim srdcom. Rád sa s tebou niečo podelím. Keďže nám mnohí nepozvali na svoje narodeniny, budem mať svoju veľkú, grandióznu oslavu, akú si nikto nevie predstaviť. Stále ešte prebiehajú prípravy. Dnes som poslal mnoho pozvánok a toto je jedna z nich aj pre teba. Chcem vedieť, či prídeš, aby som ti rezervoval miesto a napíšem tvoje meno zlatými písmenami do veľkej knihy pozvaných. Iba tí zapísaní budú pozvaní na narodeniny. Tí, ktorí neodpovedia na pozvánku, zostanú vonku. Vieš, ako môžeš odpovedať na toto pozvanie? Je to jednoduché. Pošli za mňa túto pozvánku všetkým, na ktorých ti záleží. Budem na vás všetkých čakať na tohtoročnej oslave. Uvidíme sa čoskoro. Milujem ťa, Ježiš. Ďakujeme veľmi pekne a ešte by som ju poprosila, aby prečítala jednu básničku. Adventom znie tichá pieseň, srdcu blízka ľúbezná, čo zaháňa chmári, tieseň, smútok v radosť premieňa. Že v ďalekom Izraeli narodil sa Kristus Pán, a kto jemu život zverí, vylieči sa z hriechu rán. On je nádej, svetlo, spása, cesta, pravda, život náš, stelesnená Božia láska, zasľúbený Mesiáš. Skrze Syna naša spása v jeho ranách, balzam máš. Či môže byť väčšia láska, akú zjavil Ježiš náš? On je ten dar najvzácnejší, čo v deň štedrý nájdeme,
poklad Vianoc najsvetejší zjavený v Betleheme. Tiež ďakujem. A vážení bratia a sestry, neviem, ako ukončíme toto podujatie, keď nemáme ani harmonikára, ani spevokol, ani nič. Ale ja by som poprosil na záver Marku Šrankovú, aby prišla sem, aby sa pomodlila. Ďakujeme ti, náš Pane, aj v tejto chvíli, že sme sa takto mohli zoskupiť a začať prípravu pre tvoj sviatok, ktorý očakávať chceme. Skutočne tieto večery, ktoré budú sa tu diať, daj, aby boli k požehnaniu a aby ešte mnohé srdcia sa otvorili pre teba, pre tvoj príchod. Chceme, Pane náš, pripravovať nielen naše domy rôznymi skvostami a pochúťkami, ale chceme pripravovať zvlášť naše srdcia, aby sme ich vedeli vyčisťovať od mnohých zlých vecí, ktoré sa v našom srdci nachádzajú. Aby sme vedeli skutočne prosiť si odpustenie od teba, aby si ty bol víťaz a kráľ v našom srdci. Aby si obmýval naše srdcia dennodenne od mnohých vecí, ktoré sa tebe neľúbia. Dávaj nám múdrosti, aby sme v tento prípravný čas vedeli skutočne dávať prednosť tebe samému. A aby sme sa vedeli pripravať na tvoj príchod, aby si nebol rozčarovaný z nás, aby si nevidel skutočne, že bežíme len za vecmi, ktoré sú pominuteľné a ktoré nie sú k dobru nášmu ani k dobru tiež ani na oslavu tvojho mena, ktoré sú druhoradé. Daj, aby sme v prvom rade vedeli počítať s tvojou prítomnosťou, aby sme skutočne ťa nevyradili do kúta, ale aby sme nosili ťa vo svojom srdci. Ďakujeme ti, Pane, že si ty ten, ktorý si sa narodil pre každého jedného z nás a že chceš dennodenne s nami kráčať. Prosíme ťa, zostávaj s nami s tvojim pokojom a požehnaním, teraz i na veky. Amen. Amen. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli sem, aby sme zapálili spoločne prvú adventnú sviečku v našom podujatí Čaro Vianoc. A taktiež vás pozývam na malé občerstvenie tuto do tejto prvej miestnosti. Potom máte tam, môžete si kúpiť knihy, môžete si kúpiť pohľadnice, môžete si vybrať, čo sa vám páči. A vždy je potrebné niekomu urobiť radosť, spríjemniť tie vianočné sviatky. Teda aj s tým maličkým darčekom je to krásne. A zaujímavá vec je, že u nás sa veľmi zriedkavé posielajú už vianočné pozdravy. Aj blahoželanie, čo sa hovorí. A ináč v západe, na západnú, v západnej Európe je to normálna vec. A napríklad Janko chce zablahoželať susede, ale nemusí odísť na poštu, aby to poslal, ale vypíše peknú pohľadnicu, pekný pozdrav a vloží jej sám do schránky. A to je nádhera, lebo je to zapísané niekde. A nie, vy posielate SMS-kou alebo cestou Facebooku a to sa časom vytrie, stratí sa. No a tak ešte vám chcem len pripomenúť, že druhú adventnú nedeľu prichádzajú bratia a sestry z Evangelickej metodistickej cirkvi z Kysáča, druhú a tretiu adventnú nedeľu títo Kristova duchovná cirkev z Kysáča tiež a štvrtú baptistická cirkev. Ste srdečne vítaní a prídite, bude nám dobre, ako je počas týchto 5 rokov. Takže očakávam vašu návštevu a nech sa páči na malé pohostenie. Úklad na nádhera vysoký hor, hviezdna tá obloha, svidraný vzor. Všetko to tlmočí pozdravný tón, Tvorcovi vesmíra pred Boží trón.
pod močkom ví každý tvor. Príroda odjata do pestrišia, dvorcovú velebu učí nás znať. Spot.